Posledný štvrtok v mesiaci november oslavujú obyvatelia Spojených štátov amerických tradičný severoamerický sviatok, Deň vzďakyzdania, ktorý patrí do obdobia dožiniek. Na základnej škole na Volkerovej ulici si ho pripomínajú už 5 rokov. S myšlienkou organizovať zážitkové učenie na tejto škole prišla učiteľka Eva Škorupová. Cieľom výučby je, aby žiaci pocítili všetkými zmyslami, ako chutí, vonia a vyzerá slávnostná večera v každej americkej rodine. Slávnostnú večeru pripravila vybraná trieda 9. ročníka a za pomoci prezentácie predstavila prítomným žiakom priebeh večere. V závere si každý pochutil na dobrotách typických pre tento sviatok. Nechýbalo pečené kurča, ktoré z časových dôvodov alternovalo moriaka. K nemu prílohy ako sú brusnicová omáčka, dusená mrkva, dusená brokolica, ale aj slávny pumpkin pie. 24. novembra otvorila svoje brány Hotelová akadémia v Bardejove. Na dni otvorených dverí sa prezentovali študenti rôznych odborov tejto školy. Manažéri cestovného ruchu zviditeľnili pozície, v ktorých sa môžu uplatniť po ukončení štúdia. Môžu pracovať nielen v cestovných kanceláriách, ale ako hoteloví manažéri na rôznych úrovniach. Najväčší úspech však tradične zožali odbory z hotelierskej a gastronomickej oblasti. To sú kuchári, čašníci a študenti odboru Hotelová akadémia, ktorí prezentovali slávnostné tabule, flambovali kávu, ovocie či dekorovali stoly. K tomu patrí aj súťaž somelierov, miešanie nápojov a prezentovanie vína. Do pozornosti deviatakov dala škola aj študijný odbor výživa a šport. Ten študenti prezentovali prostredníctvom športových aktivít, loptovými hrami, badmintonom a stolným tenisom. Telocvičňa školy sa zmenila na chodník zdravej výživy. K imidžu školy a odboru prispieva aj vynovená posilňovňa. Po absolvovaní štúdia v tomto odbore sa môžu študenti uplatniť ako manažéri v športových kluboch, pracovníci v relaxačných a fitness zariadeniach či ako poradcovia v oblasti výživy. Pri príležitosti Dňa študentstva organizuje Stredná priemyselná škola v Bardejove tradičnú imatrikulačnú slávnosť, súčasťou ktorej je ocenenie najlepších z radov pedagógov i študentov. Ocenenie za dlhoročnú pedagogickú činnosť pri vzdelávaní a výchove stredoškolskej mládeže si odnesli učiteľky Mária Kravcová, Mária Melová a Magdalena Miklošová. Spomedzi žiakov si ocenenie prevzal Jakub Vorostko za druhé miesto v celoštátnej súťaži IPM Award, za úspešné reprezentovanie školy v súťaži Strojár Inovátor a za aktívnu činnosť pri propagácii školy na kultúrnych podujatiach v školskej kapele Rozvrh hodín. V tej pôsobí aj Igor Vaňo, ktorý získal ocenenie za aktívnu činnosť pri propagácii školy na kultúrnych podujatiach. Ďalšími ocenenými boli Filip Bartek za výborný prospech počas celého štúdia, Pavol Helmanovský za reprezentáciu školy v celoštátnom kole atletiky v behu na 100 metrov a Nikola Dzurišinová za aktívnu a vzornú prácu v žiackej školskej rade. 18. novembra si študenti gymnázia Leonarda Štekla pripomenuli v športovej hale Mier Medzinárodný deň študentstva slávnostnou akadémiou, ktorá bola spojená s odovzdávaním ceny riaditeľa tejto školy. Udalosti sa zúčastnili aj významní hostia, primátor Bardejova Boris Hanuščák, riaditeľ partnerskej školy v Mušine Andrej Gancáš i dekan prírodovedeckej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach Gabriel Semanišin. V tomto roku škola udelila 6 cien riaditeľa gymnázia. Prvou ocenenou bola študentka maturitného ročníka Aneta Vašková za reprezentáciu školy na pôde geografickej olympiády. Ďalším bol absolvent školy Jakub Čopák, ktorý sa počas štúdia venoval mnohým vedným odborom. Cenu získala aj pedagogička Jana Ganzarčíková, realizátorka projektu Moderné gymnázium. Ďalšie tri ceny boli udelené trom odborníkom za pomoc pri príprave študentov na olympiády, konkrétne botaničke Eve Sitášovej a zoológom Martinovi Hromadovi a Miroslavovi Fulínovi. Program slávnostnej akadémie bol sprevádzaný literárnymi a hudobnými vstupmi pod režisérskou taktovkou pedagogičky Edity Koščovej.